Dnešné evanjelium nám pomôže odkryť obrovské bohatstvo cez možno tú najchudobnejšiu ženu. Budeme počuť úryvok o chudobnej vdove. Vdovy mali v starovekom Izraeli veľmi náročnú situáciu, lebo jednak stratili blízku osobu, teda manžela, ktorý sa o ne postaral, a zároveň nemali stály finančný príjem. Nový zákon spomína jediný krát, že niekto, teda vdova, platil drobnou mincou, teda presnejšie dvomi drobnými mincami, ktoré mali hodnotu jedného rímskeho kvadransu. Za jednu drobnú mincu, aby sme sa vedeli predstaviť, si mohla kúpiť napríklad len jeden citrón. Teda to je to, čo v skutočnosti mala. Úplne maličko. Z malička vie však vyťažiť maximum a dať k dispozícii všetko. To málo, čo má, sa stáva jej najväčším pokladom, ktorý dáva. Neprivlastňuje si nič, ale v dôvere dáva všetko. Dáva viac, ako by od nej mohol niekto žiadať, lebo dáva slobodne. Táto vdova nič nemá, je schopná dať všetko, bez toho, že by si zaručoval niečo na nasledujúci deň. Jej chudoba nie je v tom, že sa dokáže zrieť drobných mincí, ale v tom, že je úplne odkázaná na Božiu prozreteľnosť a dobrotu. Úplne a bezvýhradne sa spolieha na to, že Boh sa prostredníctvom ľudí o ňu postará. Nič nehovorí, ani sa nedotýka Ježiša, o nič neprosí, iba je prítomná naplno vo chvíli, keď sa na ňu práve zapozerá Ježiš a možno o tom ani nevie. Ježiš hovorí, že ona vhodila viac, že pri svojej chudobe dala všetko, celé svoje živobytie. Dala do hry úplne všetko, všetko, čo mala, celú seba dala. Zdá sa mi, že Ježiš obdivuje to, že dala všetko, čo mala, že obdivuje jej celistosť, jej absolútnu prítomnosť v danom okamihu. Lebo len to, ten, kto vie, kým je vo vzťahu k Bohu, teda že sme chudobní, môže mu dať všetko späť. Vedieť, kto som vo vzťahu k Bohu, ma oslobodzuje od všetkých naviazaností a zviazaností a zoceľuje moje vnútro. Žiť z tohto vzťahu ma smeruje do neustáleho vychádzania zo seba a vchádzania do vzťahu slobody. Vychádzania zo vzťahu s Bohom ku všetkým. Dnešné slova z Markovho evanjelia nám môžu pomôcť zamyslieť sa nad tým, alebo lepšie povedané, pozrieť sa do môjho vnútra a rozlíšiť situácie, ktoré ma integrujú. Vytvárajú vo mne jednotu a tie, v ktorých si chcem niečo privlastniť, ktoré ma v konečnom dôsledku rozbijajú. Prosme si o dar ducha, aby sme mali odvahu ako táto vdova z dnešného evanjelia žiť z toho vzťahu, ktorý nám dáva impuls vychádzať z nášho zamotaného života a vzťahov smerom von. Keď bude naše vnútro, teda celý náš život, napojený na ten Boží, budeme môcť žiť z toho istého postoja, ako nám to ukázala táto chudobná a pritom vnútorne najbohatšia vdova.